Tuto. Neviem, aké svet som dal. Tak. Nevšimajte. Tam sem. Že ja som vám chcel ukázať tento dom. Kúknite sa. Sice to ešte nemáme vybavené, ale to môžeme teraz spraviť. Tak ja vám to ukážem najprv. Tu máš krásne zvieratko. Je to zvierivkou. Tu. Neviem, prečo sú tu rodina creeperov niekedy, ale je jedno. Tuto takto. Tuto. Takže neviem, či máme aj... Musíme chodiť takto. Ísť takto. A proste... Ešte nemám toto vybavené, ale môžeme to teraz spraviť. Tak, komandu nebudeme potrebovať teraz. Dáme túto 5 česky, ale dáme aj barely. Kovadlo. Bude sa hodiť vždycky. Takéto veci enchantable hlavne. Napríklad, čo ešte také budeme potrebovať, neviem. Napríklad, no, kovadliny sem. Alebo 3. Takto. Tuto takto. Crafting. Alebo takto to spravíme. Vidíte? Nech ma neotravujú, tak... Síce česiek budeme mať veľa, ale není dosť. Lebo môžeš tu mať veľa vecí zase. Dá sa nepôjde tady otvoriť. Dobre. Takto. Takto. No a vybavené. No, tak toto môže byť vybavené. To nie je to nič moc, ale veď dobré. Postiel, modrá. Modrá postiel, neviem, kde to spravíme. Asi tuto hore by bola moja postiel. Takto. Tu by som takto dal 2 pec. Je to dobré. Takto. Ako je to krajšie, no dosť takto. Takto. A tu takto dám. No je toto bude stačiť zatiaľ. A tu môžeme spraviť, neviem asi, čo spravíme hore v hornom patre. Tu mi rastie taký malý stromček. Toto som sa pomýlil troška, keď som to stala. Tu budem pavlu vytečať, ale keď dáme takto, takto. Tu by som dal barely. Tuto. Takto. No. Takto. Pozerajte. Jaký blesk. Aby to nebol ten. Ešte ten creeper, ako sa to volá.
Charge Creeper. Inak vieme vybuchať. Ja som ten blesk videl aj vy. To bolo pri tomto. Tuto vedľa. Videli ste to? Kokos. Ten pavúk. Tak idem do horného dolné patro ešte neviem. To má to som bol už. Toto sme videli. No teraz pozrieme hore na láka. Idem si dať česky. No veď skúsime, ale toto by mohlo byť. Nevypadá to vôbec. Tuto by som dal asi tie česky. Takto. Takto. No dobre, asi máme len keď nebude pršať. No dobre, toto video by som asi ukončil. Dajte like, odber.